Takže ja vás vítam u ďalšieho SFG. Dneska to mal byť part 8, ale nebude to. Bude to videjko, sa bude volať Končím. A prečo? Už to nechcem ďalej hravať. Hral som to už dosť dlho, mal som rád tento privát. Nie, že by sa tu dačo pokazilo, ale už proste to nechcem hrať. Som tu level 265, polícia 51. Predám účet na ofíku za 27 level maximálne, tak najmenej. A najviac asi tak do, no pre mňa, za mňa aj 300. Nie je to úplne jedno. Ale 27 musí byť určite. A ešte odkaz pre divákov, ale hlavne pre Pepu a Tomáša. Prečítajte si to, čo je v cechu. Môžete si to aj vy prečítať, nielen čo mi to odlagne. Prepašte za tie lagy. No, tuto kto je? Toto si nevšimajte, toto boli povinnosti, ale toto je to. Zastavte si to, ak ste si to pozreli. Pôjdeme na postavu. Bude to také kratulilinké videjko, fakt že dosť kratučké. A myslím, že asi si to vytvorí. No ja tu mám ešte jeden účet, Tobias 2, ale za ten som nehral. Tak ja dúfam, že sa vám Končím videjko páčilo. Ak áno, tak dajte like, ak nie, tak dislike a pri najlepšom odber. A čus!